Ahoj, v tomto videu ukážem, ako nastaviť newsletter v Shopify. Najprv sa prihláste do Shopify. Ak nemáte Shopify, kliknite na odkaz v popise videa. Získate ho veľmi výhodne. Inak klikneme na náš e-shop a uvidíme tému, ktorú môžeme upraviť kliknutím tu. V mojom prípade, keď scrollujem dole, už vidím newsletter. Je možné, že ho už máte aj vy. Ak nie, kliknite niekde na pridať sekciu. Urobme to tu. Potom uvidíte registráciu e-mailu. Možno budete musieť vyhľadať newsletter, závisí od nastavenia jazyka. Vyberieme túto registráciu e-mailu a máme to tu. Vidíme, že to tu vyzerá inak. Niektorí majú príliš malý newsletter, ktorý môžu vymeniť za lepší. Starý odstránime tak, že ho označíme a klikneme na kôš. Hotovo. Teraz tu máme registráciu e-mailu, ktorú môžeme upraviť. To vidíme tu vpravo. Sú tu rôzne schémy. Môžeme kliknúť na zmeniť a vybrať si napríklad túto alebo túto. Zmente to podľa toho, čo vám vyhovuje. Teraz sa nezaoberám dizajnom, len funkciou. Potom kliknite na uložiť hore. Klikneme na zavrieť vľavo hore a pozrieme sa na web. Klikneme na 3 bodky, potom na náhľad a budeme presmerovaní. Zadáme e-mail, napríklad tento, a klikneme na ďalej. Vidíme, že sme sa tu prihlásili. Keď sa vrátime do Shopify a klikneme na zákazníci, uvidíme pridaný e-mail. Tak to bude aj u vás. Zákazníkov môžete importovať kliknutím sem. Ak máte CSV súbor s mnohými zákazníkmi, môžete ho pridať. S týmito zákazníkmi v newsletteri Backend funguje automaticky. Dostanete e-maily po ich zadaní. Kampaň spustíte kliknutím na vytvoriť kampaň. Uvidíte Shopify e-mail. Máte až 10 000 bezplatných e-mailov mesačne. Inak stojí $1 za 1000 ďalších e-mailov. Toto si vyberieme. Tu máte šablóny pre vzhľad vášho e-mailu. Vyberiem prvú, kliknem na vybrať a potom ju môžete upraviť tu. Dôležité je, komu to pošlete. Môžete kliknúť sem a poslať všetkým odberateľom. Uvidíte napríklad e-mailových odberateľov. Takto ľahko môžete v Shopify nastaviť newsletter a spustiť nové marketingové metódy. Ak vám toto video pomohlo, budem rád za like. Dovidenia.